Dobrý deň, vítajte na YouTube, na serveri Robert a Peter Šachy. Volám sa Maník Mikuláš, pripravil som si rozbor partie z Extraligy. Hral som s Martinom Mrvom Bielými. Hrala sa Španielka, hral sa Berlin, čo Maťo prakticky nehráva. Chvíľu som rozmýšľal, čo zahrať, tak som nakoniec prišiel k záveru, že treba zahrať malohrávaný variant. To je dama E2. Prišlo kôň D6. Dá sa hrať napríklad kôň G5. Vznikajú takéto varianty. Kôň G5, dama G5, D4. Dáma F5, debie E5, nejde dáma bije E5, lebo bielý to jednoducho zobere, zahra beža E1 a po nejakom F6 príde F4 a získa figuru. Preto vznikajú takéto varianty, pokon D4, dáma D3. Ešte nevidno až tak útok bieleho, ale má tu kompenzáciu. Dama E5, kôň C3, strelec C5, dama D1, hrozí veža E1, rošada. Ešte môže hrať kôň E6, ale predsa len ten kôň stojí tam tak divne. Asi veža E1. Asi dáma D6. Dáma H5 s kompenzáciou. No takisto môže hrať dáma D6 rovno. Kôň E4, dáma G6. Strelec D3, strelec B6. No hlavne, že hlavne na... Preto som to hral, lebo tento variant celkovo není až tak dobre teoreticky prebadaný ako tie ostatné v Berlíne. Napríklad také varianty. Toto je remíza, no ale ťažko sa to hľada cez partiu za čiernych. A napríklad keby prišlo kon CP, tak to je celkom zlo, lebo D4, kon A6, D5. To je skoro figura, no teraz C6 príde kôň E5. Kôň bije E5. Hrozí kôň bije C6. Strelec E7, D6 plus minus. Ešte ani kôň E6 tu nejde, lebo po D5, kôň D4 sa to pomení a zase príde dáma E5 šach. Čiže tieto varianty nejdú, ale dá sa hrať kôň F6, D4, E4, kôň C3, D5, kôň E5 s ideou F3. Tu sa v podstate všetko pomení a vznikne taká strelec B4 by bola chyba pre strelec G5. Tu by stal čierny zle, lebo jednak má slabého kráľa, aj tí pešiaci sú zdvojení na F-ku, čiže F6 by časom padol. A nemusí hrať strelec B4, môže zahrať jednoducho strelec E7 a toto je asi rovná pozícia. Sa to všetko pomení, kôň E4, dáma D4, šach, kôň F2, dáma D6. Teraz vyzerá, že čierny je vo väzbe, lebo strelec na E7 visí, ale
Žiaľ Bohu, není to tak, lebo skoro všade nejde brať, na E7 príde veža E8, dáma krát D6, veža E1, mat. Čiže takto, no ale najviac sa tu hraje kôň D6, strelec C6, dá sa hrať aj jeden gambit, strelec A4, ale to som nemal až tak. Prebadané ani neviem, či to je veľmi dobré. Ja som išiel na tento variant. Strelec C6, DC6, dama E5, dama E7, dama A5. Teraz si veľa ľudí myslelo, že remizujeme, lebo veľa partií z remizov aj skončilo. Dama E5, dama E7, dama A5. Dama D8 a takto remizovali. Ja som zahral dáma C3, zaujímavý ťah. No ideja je jednoduchá, že nemôže prísť strelec E7, ale príde dáma bije G7. Čierny má tam určitú kompenzáciu, ale pri presnej hre by to mal bielý v pohode ubraniť. Šach. Dáma H6. No. Dáma C3 prišiel strelec E6. V tejto pozícii sa hralo viac ťahov. No máme napríklad dáma F6. Takže jedna šach, strelec S7, dáma F6, GF6. Vzniká koncovka. Černý má síce dvoch zdvojených pešiakov, ale držia polia E5 a G5. A B5 a D5. Čiže vlastne tie kone tam nemôžu ísť. Ale aj tak podľa mňa by som to hral skôr za bielý. Keď konkrétne v tejto partii sa to všetko postupne pomenilo a skončilo remízou. Tu sa hralo dáma F6, ale napríklad dá sa hrať aj takto. Čo sa aj hralo v našej partii, strelec E6. Veža E1, koň F5. Aj tu sa hralo v partii dáma D7. Zobral D3. Čierny má slabinu na E6. A bielý zatiaľ ešte nie je vyvinutý na dámskom krídle. To je v podstate rovná pozícia, možno trošku bielý stojí lepšie. Ale ja myslím, že celá táto pointa tejto varianty je, že bielý to preto hrajú, lebo není na to ešte zatiaľ veľa teórie. Tu sa hralo tak, strelec D2, dáma D5, strelec C3. Bielý chce postupne zobrať na to E6 pešiaka. Všetko sa mení. Dáma C3, A4. Potom to postupne vyhralo. Teraz už vidno, že trošku lepšie stojí a ten kráľ je slabý. No. Dobre, ešte sa vraťme k našej partii. Prišlo kôň F5. Teraz som nevedel presne, čo hrať. Zahral som dáma B3. Čierny obetoval pešiaka, strelec D6. V jednej partii sa hralo veža B8. A bielý pekne obetoval. Veža bije E6, F, E6, dáma E6, šach. Kôň E7, kôň C3. Teraz bielý chce kôň E5. A dať na F7. V podstate šach.
Však v podstate s matom, hej, lebo keď dáma príde na F7, tak černý stojí veľmi zle. Preto prišiel dáma D7. Pardon, mi to skočilo tu. Dáma E3. Bielý má len pešiaka za kvalitu, no ale je tam útok. Myslím, dáma hrozí bydlička na F7, preto musel dáma E6, kone 4. H6. Teraz prišlo dáma B3. Zas mi to skočilo. Malo písť pún D6 a bielý stojí na výhru. Keby to zobral, tak príde kôň C6. Král D7, kôň B8. A ak nie, tak... V podstate nemá ťah. Čiže po dáma B3 prišiel strelec D6 v našej partii. Bielý obetoval, pardon, čierny obetoval pešiaka, no a teraz ja ho musím zobrať, lebo vracať by mne bolo rozumné, sa zdám, ani nemám kde veľmi. No a B7 rošáda, kon C3, strelec D7. No teraz je otázka, mám pešiaka viac, ale čo ďalej? Začalo by nejak... Dá mi pomeniť a vyhrať koncovku, ale není to až také jednoduché. Prišlo D4, kôň H4. No teraz vidno, že chce zobrať na F3 nejaké dáma H4. Preto som to jednoducho blokol, kôň opäť tu diagonálu strelca. Beža B8. Zahral som dáma H6. Ale dalo sa hrať. Dáma bije A7, dáma C8, kôň D7, dáma D7, dáma A6, kôň G2. Aj toto počítač hodnotí ako vyhraté, ale mne sa... Ja som sa bál do toho ísť. Predsa len tam tancovať s kráľom, no... Preto som zahral dáma A6. C5. Čo teraz? Zahral som kôň E4. Dalo sa hrať debie C5. Strelec E5, veža E5. Strelec B5. A teraz už vidno, nemôžem to brať, hej, lebo hrozí mat. Musím zobrať na 7 strelec C6, no a toto už vidno aj voľným okom, že je to podozrivé. Strelec G5, dáma D4, veža visí. Není to ešte prehráte celkom za bielých, ale čierny hrá na výhru. Preto som radšej toho pešiaka nebral. No. Som zahral kôň E4, prístroj strelec B5, dáma A5, C bije D4. Není dobrý ťah.
malo prísť kúne späť. A po kúne späť by som mal problém, sa priznám, lebo kúň D6, CB1 D6, dáma D8, veža D8, kúň F3, strelec C6, tu nemá čierny žiadny problém. Postupne by sa aj pešiaci pomenili. Král G2, veža D6. Vznikajú také v podstate remizové koncovky. Čierny na šťastie kon F5 nevidel. Zahral CB1 D4. Čo teraz? Prišiel strelec G5. Nič nedáva, kôň D6, CD6, to sa proste vymení a... Kôňom ústupu to môže aj zobrať nejaké veža C8. To by nemalo význam. Ešte môžem strelec G5, ale zase má F6. Tu na tiež stojí čierny v pohode. Možno trošku lepšie. Prišlo strelec G5, strelec E7, zobral som to veža D1. Teraz sú tie kone silnejšie, lebo jednak držím pole C6. Niekedy hrozím kone F3 a zobrať pešiaka na D4. Strelec prišiel, strelec E7, dama bije A7, veža B6. Mohol hrať veža A8. To sa zase pomení do koncovky, kde bielý stojí lepšie. Po veža B6 trošku som musel dávať pozor, lebo hrozí mi niekedy dámu chytiť. Dáma C8. Alebo C5. Potom nejak vežou napadá dámu. No hrozí aj remíza. Preto som napadol strelca, lebo strelec musí ísť preč, keby nejaké beža A6, tak zoberiem pešiaka na D4. A4, strelec E8, kôň C4, veža E6, veža D4, dama C8. Teraz treba vymeniť dámy a ísť do koncovky, len teraz som mal málo času. Boli tam nejaké 2,5 minúty. Veža D1. Rozjelo veža A6. Dám mu chytiť. Prišiel strelec C6. Lepšie bolo veža A6. Dáma E3, strelec bije A4, B3, strelec C6. Zase by tá koncovka mala byť lepšia. Kôň E5, strelec A8. Čiže skôr dámy vymeniť a do koncovky. To je celý môj plán. Tu by mal kompenzáciu, no ale iba bielý hra na výhru. Prišiel strelec C6. Koň G3. Veža D8, koň E3. Proste chcem vymeniť veže a postupne dámy a vyhrať to. Prišlo G6. Dalo sa veža E8. Koň F5, strelec F6. Veža E6, veža E6, B4, G6, koň F3. Strelec A8, B5. Malo by to byť vyhraté. Keď on zahral G6 rovno, veža D8, dama D8, veža D1, dama C8. C3, H5. Koň E2. Teraz čierny stojí zle, no ale ešte by myslel taký originálny plán. Veža E5, hrozí strelec C5. D4. Teraz ma trošku šokoval strelec C5. Zrejme nevydržal s nervami, tak som to zobral. Veža E3. Hrozia maty, ale
Chvála Bohu, to není korektné. Ja som dal šach veža D8, môžem hrať aj kráľ F2. Aj toto by malo stačiť. Ale je to predsa len trošku komplikované, lebo veža D8 šach vyhráva rovno kráľ G7, koň F4. Teraz prišlo dama H4, veža D1 sa musím vrátiť, ale po nejakom G5 stačí aj dama C7. Dama krát C7, lebo strelec nemá kde ísť. Nejaké strelec E4 príde, dáma E5 šach. Veža D1, G5, dáma bije C7, dáma G4, veža F1, vzal sa. No dobre, teraz si skúsme tú partiu zhrnúť. Berlin, Rošada, koň bije E4, dáma E2. Malo hraný ťah, ale všetkým odporúčam, ktorí nemajú radi Berlin, že dáma E2 môžu v podstate ísť do týchto variant, kde silným hráčom môžu remizovať, dáma A5, dáma D8, dáma E5, alebo môžu zahrať dáma C3. Toto sa hralo strelec E6, no ale teraz trebalo presne zobrať pešiaka a presne to brániť. Dosť bola, dalo by sa povedať, partia na prepočet. Nejakú hrubú chybu som veľmi nezrobil. To v podstate už bolo jednoduché, len hlavne dámu nestratiť a vyhrať koncovku. To by bolo z mojej strany dneska všetko. Verím, že sa ešte uvidíme. Majte sa pekne, prajem príjemný deň.